Aké sú vaše osobné ambície? Premiér alebo iba predseda strany? Moja osobná ambícia je prevziať moc. Potrebujeme prevziať moc a prevziať moc, že potrebujeme prevziať moc. Chceme prevziať moc. Nehovorím o prevzatí moci, to znamená prevziať moc. Ako som povedal, potrebujeme prevziať moc. My potrebujeme sa spojiť a prevziať moc. Podľa môjho názoru najdôležitejšie je si uvedomiť tú motiváciu, alebo dobre si uvedomiť, prečo človek do politiky vchádza. A žiaľ, často sa stáva, že do politiky vchádzajú ľudia práve kvôli peniazom, alebo kvôli, a to je ešte často zložitejšie, kvôli pocitu moci. A to je niečo, čo podľa mňa nie je správne. Každý politik by mal vchádzať s tou zásadným poslaním, možno to znie až ako klišé, ale akože slúžiť ľuďom. Ja som tu nie kvôli moci. A to je niečo, čo by si mal každý politik uvedomovať, prečo je politikom. Aké máte ambície? V prvom rade si myslím, že potrebujeme prevziať moc a prevziať moc, že potrebujeme prevziať moc. Chceme prevziať moc. Nehovorím o prevzatí moci, to znamená prevziať moc. Ako som povedal, potrebujeme prevziať moc. My potrebujeme sa spojiť a prevziať moc. Ale nesmierne potrebujeme, keďže sme parlamentná demokracia, potrebujeme prevziať moc. A vyskúšať, prevziať tú moc, spojiť ľudí a prevziať tú moc. A teraz tá motivácia je obrovská. Tá motivácia je prevziať moc. Prevziať moc. Čo teda ideš urobiť? Tak nech sa páči, čo ideš urobiť? Treba prevziať moc. Treba